Nádera nabíja Adlerovi, krásna strela, ktorá končí v sieti. Tretí tohto sezónny presný zásah pre švajčiarského útočníka. A toto je situácia, po ktorej otvárajú domáci skore tohto stretnutia s 31-tkou. Úspešným strelcom Jozef Merim. Vajspáli zo 16-ky, nádherný gól v tretej minúte stretnutia, zaznamenáva Vladimír Vajs. No, po vydarnej kombinácii teraz Kalmar skúsi strelu a krásny gól v 74. minúte z letargie prebudil všetkých Šult Kalmar, ktorý otvára skore stretnutia. Jeho center, ktorý končí v sieti. Prekvapenie ružomberského brankára, určite nechcené od Martina Slaninku.